still wide awake. Oh, they come out at night, but we're still looking for signs. When I wake up, oh, I can't help but to wonder, is this sea?
Thank you.
Think it was yeah.
Thank you.
Ha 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 ha
Thank you.
No, ben ben. Çünkü sen mastery mi? O yüzden çıkartıyorum. Çıkartıyorum şu sapozlarım. Gdzie to? To dobra. Dobra, môžeme ísť. Tak čo, si pripravený nejaký rank up, niečo také? Oh. No, to mám aj ja. Už by to chcelo, niečo to, nejaký vyšší rank. Toto je v prdeli. Budeme hrať Chimchongovia na tom majore. Keď nebudeme hrať ako Chimchongovia teraz na majore, tak myslím si, že to vyhráme, lebo to nie je nejaký problém. Čo robia túto Šulinovia? Šulinovia vyhrávajú výborne. Že by som mal ďalšiu diamantovú mincu? Nevadilo by mi to. Si dáme všetky mapy, ktoré sú normálne. Nebudeme to nejak rotiť. Či? Či? Asi takto by som to dal. No, to sú také normálne mapy. Aj to budú normálne mapy. Dobre, tak ja to asi spustím. Okay. Čo, dokedy dneska streamuješ? Čože? Počkaj! Ty si vyšší rang než ja? To sa mi nejak nepáči. Čo je za hovadiny? Hej. To není fér, ty si vyšší rang než ja. Molek, vieš, šítri sú tu. Ježiš, prosím, prijmite túto mapu. Toto je super mapa, akože fakt, že super. Yes. Tak túto uvidíš, že vyhráme 9. No, záleží, či 9, 9, ale niečo z 9 tam bude. Hej. Inak jedna otázka, kedy ťa už pozvú na ten YouTubering? Ako podľa mňa už máš dostatočný počet odberateľov na to, aby ťa pozvali na YouTubering, že jo? Myslím, že to už bude čoskoro, že za chvíľu ťa pošlú na YouTubering, ti dajú pozvánku. Ani o to neviem. A možno to je lepšie. Čiže on mal svadbu a on ťa nepozval na ňu? Čo to kurva? Ešte mi povedz, že sa tam chlastala borovička. Nepozvali ťa to. Ach, ja som chcel ísť na fej. No nie. Borovička sa najchlaskala, východňa raz a nepozvú. Čo to? Nevadí. No pozeraj, jak sa to robí, dobre? Ty budeš hrať na sajte, ja pôjdem outside, ok? Chápeš? No, tak skoro stále. Jeden tam je. Tak počkaj, nechaj mi ho. Nie. Mal byť nice, to nevadí.
výborná mapa, keď chceš dať na, keď chceš dať na skill. Takže dobrá. Aha. Aha, OK. Dobre. Zapol som konzolu, nevadí. OK, no. Nevadí, stáva sa. Tá do piči, no čo chceš. A teraz pozeraj, jak sa hrá, hej. Pojem s tebou na sed. Žiadne osem. Ale ja moc chcem nožíkovať. Grab your gear and let's go. Smoke. Ja už musíte mi odhodiť ten nožík. Pohodička. Yes. Sa nám máš nálevo akoby. No tam. Ja mám nápad. Aj flashni mi ten long, dobra? Aj tu kvajem kedy. Teraz. Idu ti. Udli. Toto sakra, chlapci moje. Nemyslíte vážne. Tak to hrajú. This is what you trade for. Bang down smoke. Chceš nejaký drop, ja ti dropiem nejakú M-ku, chceš? Ale... To je jedno. Nie, ale zem musí mať nejaký... Musia vedieť... Counter-terrorists win.
Pozri sa, čo som teraz kúpil. Come on, let's go. To pôjde dobre. Z boku, vpravo. Nebuď, ale akože, nemáme od toho ďaleko. Počkaj. Urobíme to takto, poď za mňou. Ah, on išiel zo zadu. Teraz jebnem šmitkou, počkaj. Nado mňou, vidíte ako z toho tunelu, vieš čo bolo, áno. Aha, ma ti prešiel cez ten smoke. Ja mám jeden nápad, ale musíš mi kúpiť flash. Kúpiš mi flash? Go, go, go! Flashneš mi long, OK? Yeah.
som zosral. Má kúcha. Ja kúpim AK-čko posledné to. Dobre. Dáme je. Kámo, musíme brať tak, že proste je sranda. Je tam. Ježišmária. Ježiš. Nevadí. Prisma case, no. Mám začať hrať normálne. Dobre. Takže berem Negeva. Ach je. Thank you.
Ječi. Na Bčku či na Ačku sa hral. Konečne. Ja som nevedel, na akom kvete sa hrá. Poď, preč, preč, dobre. Viem, kde bude. A má doprava, choď, dobre. Easy game, ako. HP. Potem. Ak tam máš ty zmrde. Come on, let's go.
dole. OK, dík za info. Zozadu. Jde nám dozor. Chápeš, že tam pol hodinu stojím a on zrovna teraz vybehne. Taký ten timing. Let's go. No. Posledné kolo, tak to kupujeme. Ne? Pustí majstra do akcie. Tam flashní to iba. Máš? Throwing smoke. To nebude. Dobre. To bol miss. Meet. Ježiš, on má 64 minus.
Let's go. Choď, choď ty, choď ty, choď ty, jinde. No poď, on má 52 minus. A kačko. No, tak to poď. A čakaj. Čakaj, ani to nevybiehaj to. Presne, presne toto zostane potom. Satereta, satereta. Choď prosím ťa na site, OK? Dvaja u mňa. O, ty si nemá prvý, tak kámo. Ja to vyrieším. Ty sa postaraj o seba, ja vyrieším celé kolo. Čakal som, že tam bude, ale nebude. Stack up on me. Aj. Be careful. Let's all make it home tonight. Shit. Jeden alebo dvaja? Rýchlo. Jeden či dvaja? Jeden. Dostal som nápad.
Nie, to si robíš už srandu, nie? Kokos, tak to som dobre posral. Nevadí, no. Spálo sa. Kamo, ja už pôjdem, ok? Tak sa maj. Thank you.